všetkých. Práve sa nachádzam v Apple Thai Massage v Senci. Prišla som sem na masáž. Tu som zaparkovala svoje auto. Ak pôjdete hlavnou cestou, tak tam môžete vidieť malý mini billboardik v látkovej podobe. Tam sa nachádza centrum, tam sa nachádza Kaufland, kataster, čiže je to veľmi ľahko nájditeľné. No a ideme vyskúšať masáž.